Áno, tuto už sa padlo po toku, sa nás zlako a zmizlo. Všetci pri tejto vierke sa zhromažujeme, poďme. Sme ísť ešte po takú tajnú správu, špeciálnu. Hej, vonka! Každý nie si vinilka. Ponožka. Každý sem! Každý sem! Lukáš, tam sa pozarať. Chodíme tam. A ja si to učím medveď. Lejla si sa zlatla, čo? Kde to je medveď? A Lejla iba čo? Paráň! My si nepeme teraz posprápať. Na faký by to po apako po pipi. Napa, dve pes, tepe, mapa, napa, šlipy. Tepe, mapa, napa, šlipy. Najsa bližšie. On je taký, jed. Dani, ten sa postal. Mama. Ďakujem ti, že čo povie. Vidíte, pomaly dole. Oči, rozkúsi čašku. Čo? Rozkúsi čašku, že veľa prosím kamenov. Čižka.
Good.